No, je to tak. Som tu s Pajkym. Čau Spajky. A prostě dneska to je asi posledné video. Lebo spolužiaci si to hovoria, akože aj Spajky mu to hovorili. Ešte neprestala, takže wow. A prostě tak. Poslední video bude jo, bude stream, ale bude stream jako ne, že Fortnite, protože teď jsme dělali, jak jsem poprvé hrál Fortnite. Takže bude jako bude livestream, ale Roblox. Já vím, jsem slíbil, že bude Fortnite, ale promiňte. Spajky. Tak, čo, akože povieš, čo mám hovoriť, že povedz niečo ty vo videu. Je to, ako, ne že spoločné, no je to akoby spoločné video. Chci říct, že mě taky spolužáci říkali, ať skončím. Ne, nevím, jestli to bude víc asi. No ako, hej, mne viacej. Ale robili sme srandu. Velcí youtuberů. Akože hej. Youtuberů si dělali taky ale jelikož oni to nevzdali, proto jsou velcí youtubeři. Nějací, kteří to vzdali, tak nikdy nebudou nic. Takže nevzdali. Ako ja som mal ten fakt, ľudia, ja som mal fakt ten sen, že budem taký, že no průměr dobrý youtuber, ale prostě ne, nebude to. Prostě Spajky tu ešte nevzdala, takže ja ti ešte môžem akože poprijať veľa šťastia ku 500 odberateľov. A akože fakt ďakujem, že si tu v takom, no, si taká, že trochu známa youtuberka. Fakt ďakujem, že si bola v tom videu. Tu vo videu si. Fakt ďakujem. Čo povieš? Prostě dobrý, že nevíte, jako neviete môj vek, lebo bol by ste šokovaní cez mojho hlasu, bo no, cez profilovku to by ste mohli vedieť, ale akože mi niekto hovorí, že na profilovke akože som v 8, 7, nie, vôbec. A takže to je posledné video tu s námou trochu youtuberkou. Môžete dať tu Spajky odber. Ja nepotrebujem odbery, lebo asi skončím. A trochu vám akože môžem ukázať moje studio, akože to nie je studio, ale izba. Takže ja vám to idem ukázať. Spajky. Ok, toto je trochu ako... Nejsme bohatí. Takže nemôžem si to až tak dovoliť z toho. Ok, ale akože fakt. Ďakujem, že ste ma podporovali, dávali mi like, odbery. Ale čo ja viem, môže to byť posledné video. Môže to byť aj posledné video. A proste... Áno. A jako na livestream, asi livestream bude, no, a víte co, já, no, asi nebudu dávat tady. Až vám ukážu ten chat. Abyste věděli, tu máme jakože chat. Když jsme se spoznali, no, nešlo to celé tak v pohodě, ale už se to jakože zlepšilo. A potom jsme se asi mesiac, a tak sme sa už akože, sme už kamaráti. A akože fakt, toto je môj kanál. Už sa idem na to. Ako viete, bol som na telefóne.
takže som nemal najlepší dizajn. Bolo tu asi more pol hodiny, no nie pol hodiny, proste neviem, to je jedno proste. Ale toto spajky, zapneš mic, prosím. OK, asi ešte s rodičmi, nevadí. Ešte mi ide toho video, to musím ho zastaviť. Kus bol už brat, OK. A odhalenie už bude. Ale nie som si tak istý, že budú. No, aj tak asi neviem, takže. A proste. Ja musím zatlieskať, že Spike to dostiahla tak ďaleko. A proste. Wow, že ešte neskončila. A asi ideme na to odhalenie. Tri, 2, 1. Teraz. Prvý video môže to asi s oddalením. Aby ste toto nie je žiadny clickbait. For real, to nie je žiadny clickbait. Aby ste podľa čoho, koľko mám rokov, vidíte môj tvar. Okolo, no nebudeme hovoriť. Ale musíte akože, môžete napísať do komentáru. A ja dám sa na Discord. Čau. A ja sa tu asi s Spajkem učím. Potom ešte zavolám, ale potom, lebo je to s rodičmi a proste rodičia je prvé, čo potrebujete. Takže ahoj Spajky, ja ti zavolám potom. Ako viete čo, keď sa ozve, mám vypnutý mikrofón a ja vypnem. Nie, dobrý, on to zložil. Nevadí. A to teraz pre video všetko. A ahoj.